Pri nakrúcaní vám asi pomáhal aj fakt, že vlastne všetky zábery ste mali rozkreslené. A to je tiež zaujímavá vec a neviem, či je úplne bežná. Ja si myslím, tak bežná ako v podstate je, ale asi nie na lokálnom seriáli. Tá posadnutosť s takzvanými storyboardami ako rozkreslením, ja ju mám od detstva, do 12 rokov, vždycky to zošita, nakreslil celý film, pomáha vlastne v tých najväčších stresoch sa zorientovať. Ono to není ani nutne nejaká mantra, že takto to musí zostať, ale skutočne v tom stresovom natáčaní, kde napríklad na niektoré dni máte takzvané dva štáby, takže režirujete dva štáby, takže rozdelíte tie obrázky, idete robiť na strechu tieto obrázky a ja robím dole s hercami tieto obrázky, sú veľmi nápomocné. Týchto dní tam bolo niekoľko, bez toho by sme to ako nezvládli. Druhý element je samozrejme nejaká zrozumiteľnosť, lebo my sme mali, nepoviem, že každý deň, ale rozhodne každý druhý, tretí deň nejakú skrytú kaskadérskú alebo nebezpečnú vychytávku, či už to bolo s autami, alebo či to bolo nejaké behanie, skákanie a rozhodne teda aj tých výbuchov a výstrelov sme nemali málo. Takže v takomto prípade tie storyboardy sú neoceniteľné. Ultimátum v sobotu o 20:35 na Jojke.